Daniel Kopták. Fyzika harmonie. Tichá inteligencia v živote. Vnímaj, cíť, ži. Торус– это одна из самых естественных форм движения энергии в природе. Мы можем увидеть ее повсюду. В спиралях галактик, в магнитном поле Земли, в движении ураганов, в строении атомов и даже в работе человеческого сердца. Представьте поток, который выходит из центра, расширяется вокруг, мягко возвращается обратно и снова проходит через центр. Такой круговорот никогда не обрывается. Он постоянно обновляет сам себя. И наше тело устроено похожим образом. Каждый человек создает вокруг себя свое собственное живое энергетическое поле. Оно не отделено от природы. Оно связано с ней. Через тело мы постоянно обмениваемся энергией с землей под ногами и с пространством над головой. Когда мы спокойны, дышим свободно и чувствуем свое тело, этот естественный поток становится более гармоничным. Возможно, именно поэтому после прогулки по лесу, у воды или просто в тишине мы чувствуем себя более живыми, собранными и наполненными. Ako som spomínal, forma a priestor, v ktorom sa vlastne nachádzame, má veľký vplyv na naše telo, na naše myslenie. Poďme späť do histórie. Každý kostel, napríklad na Slovensku, v Čechách, vlastne v celom svete, majú niečo spoločné. Tí ľudia, čo to stávali minimálne 200 rokov dozadu a ešte viac do histórie, vedeli, ako stavať. Čo bolo pre nich dôležité? Nájsť miesto, kde má určitý druh energie. Dneska to je napríklad miesto, kde sú minerálne vody, alebo tak. Všetko sú to určité miesta, kde majú blahodárny vplyv na človeka tým, že vlastne zo Zeme je ako keby nejaká energia, vlastne ktorá nás ovplyvňuje. Niektorá je prospešná pre nás, niektorá nie je. Ale poďme k tým kostolom. Starí stavitelia vedeli, prečo hľadajú to miesto. Na základe toho miesta a vďaka architektúre, akože forme, dizajnu toho kostela, to miesto, kde malo napríklad pozitívnu energiu, ja neviem, 1-2 metra, to je príklad. Vďaka tomu, ako vybudovali to, rozšírili to miesto na celú časť toho priestoru,
kde ten kostel bol vybudovaný. Dokázali vlastne tou architektúrou zvýšiť, dokázali rozšíriť to miesto z metra na celú šírku toho kostela alebo chrámu. Ten princíp bol jednoduchý v tej dobe, preto lebo ľudia rozumeli, že nič nie je len tak. Všetko má svoj význam. Ako miesto, takisto aj forma, ktorá tam bola budovaná. A to nás opäť zaviedlo späť k forme. Jablko má formu prírodného torusu, ako som spomínal. Viete, čo torus je? Tá energia vlastne ide cez stred jablka, zo stredu jablka a ide okolo jablčka. A preto vlastne jablko alebo podobné stromy s týmto princípom sú afektované v prírode najviac. Niektoré tuje takisto. V čom je rozdiel medzi tujom a jablkom? Jablčko sa dá papať, tuja nie, ale čo sa týka formy, majú niečo spoločné. Tuja patrí medzi niečo ako ihličnaté stromy. Vlastne to je tá vnútorná časť toho torusu. A jablčko je vnútorná aj vonkajšia časť toho torusu. Preto sú vlastne afektované najviac. Ľudia povedia, že nemajú dosť vlahy. Nie je to tak. Priložím obrázky predtým, ako som vložil určitý druh formy, ktorý som vyrobil z medeného drotu, ku koreňom jablčka. Aká jabloň vyzerala predtým a ako teraz ju môžete vidieť za mnou. Ukážem ešte detailnejšie zábery, ale forma bez toho, aby som použil nejaké ochranné prostriedky, zmenila tvar tej jablone. Čo ostatné jablone, napríklad tu v Londýne, čo chodím, každá jedna z nich je vlastne afektovaná tým. Ale prečo sa to vlastne deje? Príroda nám chce ukázať, že my ľudia sme nie až toľko všímaví nielen k sebe, ale k prírode hlavne. Všetko je vlastne ako zrkadlo. A tá jabloň, alebo tie tuje, je vlastne naše zrkadlo, čo vlastne robíme my v prírode. Není to iba, čo sa týka prírody, ale aj vzťahov ako jednotlivcov, jeden k druhému. Ten princíp je všade rovnaký. To opisujem veľmi podrobne v mojej knihe. Ťažko je tomu porozumieť na prvý krát, ale keď vidíte hlbšie do toho a vidíte, všetko je spojené, nič nie je oddelené, pochopíte, že všetko vo vašom živote je vlastne ako zrkadlo. Ako v tej rozprávke. Zrkadlo, zrkadlo.
To je najkrajšie na svete. Zrkadlo vám odpovie to, čo vy chcete počuť. To je rozprávka. Ale skutočnosť je o niečom iná. To zrkadlo je vlastne ako vždy to, čo v skutočnosti sa deje. Ono sa tomu dá vyhnúť po určitý čas, ako všetci sa snažíme. Ale v konečnom dôsledku nás vždy všetko dobehne. To vidíme na našom zdraví hlavne. Na našich tzv. Problémov. Problémy si vždy tvoríme sami. Našim správaním. Všetko to je o našej osobnej štruktúre, ktorú nedokážeme rozpoznať bez toho, aby sme boli k sebe vždy úprimní. A ako som už spomínal, položme si vždy úprimnú otázku. Som to ja? Alebo ten zvyk? Alebo to správanie patrí niekomu druhému? Tým procesom sa môžeme dostať veľmi ďaleko. Ja osobne som tým prechádzal a ešte stále prechádzam v niektorých fázach, ale to porozprávam v ďalších videách. Ak vás tieto slova zaujali, možno ďalšie zaujímavé, skutočné pohľady zo skutočného, nie skresleného života nájdete v ďalších videách. Ďakujem.